great. Máš nejaké otázky ešte? Chceš keksík? Nie, ďakujem. Chceš keksík? Ja keksík. Takýto. Jak taký? Máš nejaké otázky ešte? No. Pani redaktorka. Ako vznikla inšpirácia takému hudobnému životu? My sme boli kombajnisti. My sme pracovali na farbe dlhé roky. Ja som bol kombajnista, on vždy chodil pri mne s traktorom a... My sme boli komerční kombajnisti. Ja som pracoval na kombajne Class 4000. Jedného dňa, keď som... Ja som mal Ferrari 4000. Je to podstatné v tom, vo vašej tvorbe? Áno, je vlastne, lebo my sme nás nasadili do takého traktora nášho šéfa. A tam hrali tam pesničku od kapely Sigmund Freud Revival Band. Ale nie, robím si srandu, hrali tam pesničku od Modern Talking. A? Kde? V tej chvíli, sa vo mne zbudilo niečo také, prečo nerobíš hudbu, vykašľať sa na takýto život. A spraviť pesničku pre strednú školu. To už naša komunita. Oni kúpili od nás. To kúpili od nás za veľké peniaze. Takže ste komerční? Dá sa tak povedať, ale začínali sme ako kombajnisti. A on ma priviedol k tomu. Jak som býval na ulici, on bol vynášať odpadky a on bol traktorista. Takže vy ste mu zachránili život? V podstate si mu zachránili život. Odtedy sme parťáci najväčší na svete. A tak si nás pamätajte, lebo tak nás už neuvidíte dlho. Teraz ideme na turné do Ameriky. Každý so svojou kapelou. Nech sú dobre vonia. Do tých kapelákov, že máš každý má založený projekt vlastný. Ja jasné, Dying Devony. For the Worst Moment. Dying Devony som myslel, že sa dostaneme ďalej, nedostaneme sa. Ale niečo sa stalo, na to spravený proste kapelák a už to dotiahol ďaleko. Stačil jeden veľký hit, jeden videoklip, všetko bolo v poriadku. No a For the Worst Moment, to bola taká kapela, že si tam stráli. Jeden chodil a jebal. Hovorí pravdu. A prečo vám on sa jebal s mojím detkom. Lebo chcel byť ako Chester a tak mu vniesol do postele. A môj dedo, viete, už... Ticho. To prečo už. A tak to proste... Takto to je, proste celé začalo vlastne. Nejaké otázky? A čo máte v pláne v budúcnosti? Babi Part 2. Babi Part 2, ktorý je vlastne odpoveď na tú prvú verziu, ktorá bola veľmi úspešná. Takže asi tak. Chystáme videoklip k Part 2, ktorý aj sa... Aj k jednotke, ale najprv k dvojke. Teda k jednotke už máme. A nájdete tú pesničku aj vo filme Absolventi. To tiež dobrý film. K dvojke sa bude natáčať klip, ale to bude taký klip, že proste poznáte tie záchody, keď ako robotníci majú, alebo keď na koncertoch volá sa to, že toj. Dá. A no, vy to poznáte proste. V tom sa bude natáčať klip. Vlastne, že my tam budeme srať. A v tom príde jeho mladšia sestra, ktorú jebal. Ja som... Tak ju pojebe ešte druhýkrát. V klipe, ale naozaj. Bez cenzúry. Bude to ako... Prečo ja svoju sestru pojebem? Ty si pojebal. Ty si mám iba. Znova. A čo by ste odkázali vašim faninkám? Či voľný pre ne? On je. Ja som voľný. Ale zároveň som sa oženil. Ja som slobodný. Ale dá sa to povedať takto, keď to hovorím. Takže majú u vás šancu? No jako? Toto si nevšímajte. Ja som slobodný. Jak chcete mne, postavte sa do radu. Nedáte nejaké telefónne číslo? Niečo. Nie, číslo nedávame. A máte nejaký vysnívaný ideál?
Sex mi nechýba, má svoju sestru, tak Myslí vám ideál ženy? Myslí vám ideál ženy? Pupkatá, s pivným duchom, fúzatá a poriadnu bradu nech má. Po bradavky. A bradavky ako chili papričky. Také... To by mohol byť taký ideál. Tak ja vám za tento rozhovor dávam ocenenie. No, Ďakujem. Grammy. Krásne to je. Podielte sa so svojím partnerom, lebo viac ich už nemám. Tvoje. To si daj ako kondom. Môžeš naťahovať svoju sestru. A sestra, aj ty toto. Môžem sa vás opýtať, či máte špárátko? Nie. Žvarátko, Tak, nevadí. Ale mám jednu v kaďaké. Teda on má jednu. Moja Takto. Cobra Dick. Jo, prezivka je Cobra Dick a moja je Anaconda. Anaconda je hovno, Cobra je väčšia. Anaconda Jo, je väčšia. uženica. Ale dobre sa Takže spárátko máme si dať. pozdravujeme našich fanúšikov a počúvajte nás aj naďalej. No, Zakývajte pekne. Ozaj, ešte nám nezaspievate kúsok. Z čoho? Môžeme. Vlastný výber. My legs are dangling off the edge. Dáme to na slohu, nie? Gone too far, yeah, I'm gone again. It's gone on too long, tell you how it ends. Sitting off the edge with my two best friends. Who wants a bottle of pills, who wants a bottle of gin. I'm 20 stories up, yeah, I'm up at the top. A polish of this bottle now is pushing me up. Asphalt to me has never looked so soft. A čaute. počkaj. A nevidno ho. Johnny Cash. Aha, vidno. Oh my